Pamätáte si na moje prvé video, kde som išiel do školy na štátnice? Tak v tomto videu sa tam vyberiem znova. Išiel som si po diplom. Pobral som sa teda z Hladovej doliny motorkou do Margecian, odkiaľ som pokračoval priamym lôžkom do Bratislavy, radenom na 442. Je to super spojenie, človek cestuje dosť dlho na to, aby sa oddychnutý zobudil v cieli. Odporúčam všetkým, čo ohrňajú nos nad jazdnou dobou, aby si to vyskúšali. Ráno v Bratislave logika velí prestúpiť na ECčko do Brna. Tento raz som sa zviezol 280-kou. Moje štúdium na Masaryčke sa tak na dobro skončilo, teda kým mi nenapadne si dorobiť aj ten druhý stupeň, čo sa mi ale momentálne vôbec nechce. Každopádne, Brnisko a jeho návštevy mi budú chýbať. Ten štádol som si obľúbil rovnako ako tie pražacké srandičky o ňom, alebo jeden z dôvodov vtipov o ňom, ktorý si miestni umiestnili priamo do centra mesta. A ako sa odmeniť za úspešné ukončenie štúdia? No predsa objavovaním nových končín. Po krátkom blúdení som teda na hlavaku v Brnísku nastúpil do 664, ktorú po Jihlavu ťahal tento okuliarník. Na úseku Brno-Strelice akurát prebiehala elektrifikácia zjavne rýchlejšej časti trate a dokonca som v jej okolí objavil aj cyklotrasu, čo naznačuje, že sa tu ešte niekedy vrátim. Pomalšia časť trate je ale pastvou pre oči. Trať prekonáva pomerne prudké stúpania, čo sa miestami odráža aj na rýchlosti vlaku, no vďaka tomu si môžete nádherne užiť okolité výhľady. Cestou cez Třebíč je vidno aj tento veterný mlyn. V Jihlave sa koná úvrať. Ak to pozerá niekto, kto sa nepohybuje v železničnom prostredí, pojem úvrať označuje zmenu smeru jazdy vlaku. Ako človek, ktorý rád cestuje v smere jazdy, mám úvrate rád ako frotér vyľudnené priestory. Hlavná zaujímavosť, na ktorú som na úseku Jihlava České Budějovice striehol, je spleť úzkorozchodných tratí Jindřichohradeckých místnych dáh a normálne rozchodnej trate pri Jindřichovom Hradci. Vlaky na týchto tratiach bohužiaľ v čase natáčania videa zo všeobecne známych príčin nepremávali a Boh vie, či ešte niekedy budú premávať. Tak a tu sa napája trať od Novej Bystrice a tu zas od Obratane. České Budějovice som si ako cieľ nevybral náhodou. Práve sem v minulosti viedla konská železnica až z Gmundenu na pobreží Traunského jazera v dnešnom Rakúsku. Okolie trate bolo posiaté množstvom strážnych domčekov, z ktorých sa časť zachovala dodnes a tie slúžia rôznym účelom. Ten na Mánesovej ulici dnes slúži ako múzeum konskej železnice alebo kone z Přešky. Kedysi stal kúsok vedľa, ale kvôli rozširovaniu cesty na Mánesovej ulici celú stavbu presunuli o zhruba 10 metrov na juh. Keďže som ale nepozorne nemehlo, múzeum som našiel zavreté. Prišiel som skoro, sezóna ešte nezačala. Rozhodol som sa teda ísť do centra mesta, ktoré som si chcel po návšteve múzea aj tak ísť pozrieť. Cestou som natrafil na ďalší dôvod, kvôli ktorému rád cestujem, a to je miestna ľudová tvorivosť. Každopádne, centrum mesta je krásne zrekonštruované a je zároveň plné zaujímavostí z minulosti. Napríklad Samsonova kašna, čo je baroková fontána, ktorá dominuje miestnemu námestiu. Toho času bola v rekonštrukcii. Každý, kto je posadnutý rôznymi neštandardnými časťami ľudského tela, môže v centre Českých Budějovic natrafiť na viedeňský lakeť, ktorý slúžil ako miera na predaj tkanín na budejovickom trhu. Je vrazený priamo do steny historickej radnice a je tam už od 18. storočia. Taktiež som do istej miery fascinovaný stredovekým umením vypočúvania ľudí či ich znášania zo sveta. Teda aspoň čo sa fantázie prevádzkovateľov tohto umenia týka. A práve na námestí Přemysla Otakara II. Je možné nájsť pripomienku tohto umenia. Miesto, kde stálo miesto na vykonávanie tohto umenia, pripomína kameň, ktorý je v silnom kontraste k okolitej dlažbe. Nájdete ho medzi Kašnou a Grand Hotelom Zvon. Keďže sú Budějovice známe istým artiklom, medzi ktorého milovníkov sa taktiež radím, rozhodol som sa miestnu špecialitu ochutnať aj na mieste, kde sa na jeho distribúciu sústredia údajne už od 15. storočia. Tak a tu je kráska. No a po výdatnej večeri som sa pobral na hotel spať. Ráno som si privstal zavčasu. Môj odchod bol naplánovaný na 6 ráno. Rána na železničných staniciach mám rád. Feťaci a bezdomovci zvyčajne ešte spia a taktiež ti neprekážajú v ceste žiadne davy ľudí. Cestou na nástupište ešte môžete vzdať úctu kolegom padlým počas obdobia protektorátu.
Na nástupišti ma už čakala súprava zrýchleného, alebo v miestnom jazyku spiešného vlaku 3801 s príznačným názvom Vltava-Dunaj do Lincu. Moje skúsenosti s Rakúšanmi ma pripravili na to, že na vlaky vypravované do krajín bývalého socialistického bloku spravidla radia to najhoršie, čo doma majú. Toto pravidlo sa nevyhlo ani tomuto spojeniu, a vďaka tomu som sa uvelebil do riadiaceho vozňa súpravy s obchodným názvom City Shuttle z 80. rokov. Len by som rád upozornil divákov, ktorí sa v železničnom prostredí nepohybujú, že ten Taurus, ktorý súpravu do Lincu tlačil z 80. rokov, nie je. Ten je od týchto vozňov o zhruba 20 rokov mladší. Z Budejovic sme vyrazili ešte za tmy, no ešte na českom území sa stihlo rozvidnieť, vďaka čomu mal človek možnosť registrovať malé množstvo už skôr spomenutých strážnych domčekov. V pohraničnej stanici Summerau nás dokonca zastihlo mierne sneženie. Na rakúskom úseku sa trať krúti cez rôzne pitoreskné dolinky, až kým sa nedostaneme ku korytu Dunaja. Hoci ide o pomerne pomalú trať, zo stanice Steyrek, tesne pred mostom cez Dunaj v Linci, sme išli extrémne slimačím tempom. Najprv som si myslel, že to je prechodné obmedzenie traťovej rýchlosti, na ktoré som zvyknutý z domova. Bol to však potr iný. Obmedzenie traťovej rýchlosti začalo byť tesne pred mostom sprevádzané aktivitou rušňovodiča, ktorý začal trúbiť jak besný a pozvoľne zastavovať. Až sme zastavili tesne pred vjazdom na most. Dôvod som objavil hneď, ako som otvoril okno. Rušňovodič už vyklonený z okna citlivo diskutoval s pánom, ktorého zjav tvorila kombinácia smutku a na prvý pohľad aj dlhodobej konzumácie alkoholických nápojov. Po chvíli sa zjavili aj policajti a keď si zobrali nájdeného skokana do parády, usúdil som, že nemusím ani vedieť po nemecky, aby som sa dovtípil, aké kapky dostal pán počas toho, ako na neho policajt čosi brechal po nemecky. Hoci s pánovou situáciou súcitím, jeho ranná prechádzka po železničnom moste mi spôsobila, že som nestihol prípoj v Linci do stanice Vlklamart. Trpezlivo som si teda počkal na ďalší vlak a onedlho som už kráčal na nástupište k električke do mestečka Attersee. Jedným z neduhov súčasnosti je to, že kým v minulosti bolo bežné, že na viac menej každej takejto železnici existovala možnosť, že sa tu stretnete so špecifickým vozidlovým parkom, ktorý je možné obdivovať, v súčasnosti sú takmer všetky takéto trate obsadzované vozidlami ako napríklad Tramlink a podobne. Hoci plne rozumiem praktickosti tohto riešenia, atmosféra výletu tým trpí ako Pellegrini, keď sa ho spýtajú na jeho názor. Ak si však správny úchyl, môžeš v tom tramlinku nazerať rušňovodičovi cez rameno. Atmosféru našťastie aspoň trošku zachraňuje trať samotná a jej okolie. Je to klasická trať s metrovým rozchodom, ktorej romantickú atmosféru dotvárajú staromódne riešené drevené stĺpy trolejového vedenia. Zaujímavosťou trate je aj to, že viac či menej kopíruje okolitý terén a pri jej stavbe teda nejaké zárezy či mosty veľmi neriešili. Koncová stanica v Attersee je riešená malou halou, do ktorej súprava zájde. Tá je vybavená čakárňou. Samotná obec Attersee je možno v lete vyhľadávaným letoviskom, v ktorom je možné na rovnomennom jazere využiť aj lodnú dopravu do ostatných obcí na pobreží, no v období, v ktorom som ju navštívil, to je metropola ničoho. Ešte tu bola aj pekná kosa a vietor fúčal tak, že by sa tu aj Košičania cítili ako doma. Ale ináč je tu pekne. Nebolo však dosť pekne na to, aby som sa tu zdržal dlhšie. Mal som totiž v tento deň viac cieľov. Vrátil som sa teda do Vlklamarktu, osobákom som došiel do Vlklabrücku a o zhruba 2 hodinky som už vystupoval z railjetu v stanici Wien-Meidling. Smeroval som do kúpeľného mestečka Baden, kam z Viedne premáva vlakoelektrička po trati, lakonicky pomenovanej Badener Bahn. Do Badenu som však došiel po normálnej trati, po ktorej je to rýchlejšie. Tu si vypočujme virtuozitu konštruktérov rušňa Taurus, ktorí zariadili, aby rušeň pri každom rozbehu zahral časť hudobnej stupnice. Teraz si vysvetlíme pojem vlakoelektrička alebo tramtrain pre tých, ktorí problematike nerozumejú.
Vlakoelektrička je názov pre dopravný systém, v ktorom vozidlo špeciálnej stavby počas obsluhy regiónu prechádza zo železničnej trate na električkovú trať a opačne. Doprava je zabezpečovaná vozidlami, ktoré sú prispôsobené špecifikám prevádzky jak na mestských električkových tratiach, tak na železničnej sieti. Vo svete sa s tým môžete stretnúť v nemeckom Karlsruhe, prípadne v maďarskom Segedíne alebo tu vo Viedni. Podobný systém mal byť prevádzkovaný aj v Košiciach, avšak skončilo to výstavbou tupíkov na staničnom námestí a námestí Maratónu mieru. Samotný Baden je kúpeľné mestečko s dlhoročnou tradíciou. Liečebné procedúry v miestnych ústavoch absolvovali mnohé významné osobnosti, ako napríklad cisár František Jozef I alebo hudobný skladateľ Ludwig van Beethoven. Jeho návštevy tu pripomína aj Beethoven House, v ktorom tento skladateľ počas 15 rokov trávil letá. Dokonca tu zložil časti 9. symfónie. Pre tých nevzdelaných tá skladba je známa aj pod názvom Óda na radosť a používa sa ako hymna Európskej únie. Centrum mesta je taktiež pekné a ak niekedy budete vo Viedni, odbehnite si aj tu. Je to len 30 km. Poďme teraz do Viedne. V deň mojej návštevy dominovali na trati súpravy od Alstomu. Veľmi som v nich ocenil stolíky, s čím sa napríklad v prímestskej doprave u ÖBB nestretnete často. Súpravy sú vybavené automatom na lístky, no kým som sa ku lístku dopracoval, preopakoval som si moje znalosti vulgarizmov. Trať je v Badene vedená jednokoľajným úsekom až k železničnému viaduktu, na ktorom majú vlaky ÖBB zastávku. Odtiaľ je až po Viedeň vedená na dvojkoľajnom úseku. Uchyláci môžu aj tu nazerať cez rušňu vodiča na trať, až kým sa jeden z nich nerozhodne voči tomu zakročiť zakrytím presklenej časti stanovišťa bundou. Čas vo Viedni som strávil s ďalšou mojou sesternicou a následne som sa 167 z Cürichu presunul do Bratislavy na rýchlik 681 domov. Niet nadvlapky z NDR. Nuž, tvorba týchto videí ma začala baviť a ak všetko pôjde ako by som chcel, budem sa snažiť na YouTube pridávať videá aspoň raz do mesiaca. Videá budú nielen zo zahraničia, ale pozrieme sa na niektoré zaujímavosti aj u nás doma. Tie sa ale budú týkať viac histórie. Pre ľudí, čo žijú sociálnymi sieťami, som si vytvoril profil na Instagrame, na ktorý nájdete odkaz jak v popise videa, tak aj v profile. Ak tým nežijete a videá sa vám páčia, ukážte mi to tým, že mi na tomto videu kliknete na palec hore a odber, aby ste moje ďalšie videá nemuseli pracne hľadať. Ešte by som rád upozornil tých, čo by si video chceli stiahnuť, že tlačidlom s palcom dole si to video nestiahnete. Ak patríte k ľuďom, ktorým sa nepáči kvalita zvuku v mojich videách, môžete mi pomôcť našetriť si na nový mikrofón na portáli Hero, na ktorý tiež vo videu nájdete odkaz. Hoci si ilúzie nerobím, ale ak sa vás nazbiera dosť, tak si ten nový mikrofón kúpim. Odmenou nech vám bude o deň skorší prístup k videu a taktiež prihodím nejaké tie fotky z ciest, počas ktorých som natáčal materiál na tvorbu videí. Tak tu naše video zakončíme. A nezabudnite, meškanie je bonusová jazda zadarmo. Nazdar.